Čaute ľudia, ja vás vítam od dnešného videa. Dneska som tu s Bedwarsou. Prvé video s Bedwarsou, konečne slúchatka. Konečne ma asi bude lepšie počuť. No, nejdeme hrať úplne Bedwarsy, možno budeme hrať Bedwarsy, ale ideme na Skywarsy teraz. Takže ja nejdem zdržovať a ideme hneď na to, iba tu musím túto vec urobiť, to vidíte u všetkých videí, čo mám. No, už skoro všetkých, u shortoch to není, ale tak to nevadí. Shorty, ja neviem, koľko mali lajkov. Ináč dajte like a odber, veľmi mi to pomôže a chcel by som do konca tohto roka získať aspoň tých 10 odberateľov. Veľmi mi týmto pomôžete a ja budem za toto veľmi rád. Keby ste dali odber a veľmi mi pomôžete k mojej ceste, že chcem dosiahnuť 100 000 odberateľov a vy mi týmto môžete veľmi pomôcť. Nic vás to nestojí, možno nejaké 3 sekundy, to je všetko. Ne, ja si radšej zoberám tých 16, aby som... Tam nie je ešte česká. Kurňa. Robíme to normálne, ako normálni ľudia. Stejčiky, bločiky, toto. Dobre, mne už sa veľakrát stalo, že tu bola normálne elitra. Tej čestke. Takže, škoda, že není teraz, ale dosť často už sa mi stalo, že tu bola elitra. Ja mám hrozné veci, ja nemám ani kamennú sekeru reálne. Ale som debil. OK, naťahím si drevo, aby som si urobil aspoň kamennú sekeru. Lebo ja to nedám. Proste. Ja som blbec. Dúfam, že na mňa nepôjde, lebo on na týchto mapách nebýva väčšinou. No nejde sa mnou nikto zo strany na mňa. Počkaj, styk. Ja si vykraftím radšej meč. A vidím ja si aj na... mne vidia aj na sekeru. OK, to by sme mali. A idem do stredu. Tam sú diamanty, what? Ďakujem, že po mne hádete vajíčka. Fakt, viem, že som hrozný youtuber. Snažím sa získať 10 odberateľov. Ten typek si tu bude na mňa čakať. Ten debil. Teda, takže, typek. Yes. Typek proste haj. Si myslel, že ma ide zabiť. A ako sa mu to nepodarilo. Kto sem dal tie bloky? Jaj, ok, jeden. Kúrenia. Bum. Ne. Ja ho môžem zhodiť vajcami. Nie. Tu máš. Ne, on ma zabíja. Kúrenia, som tam pustil tú vodu reálne, aby... A ja som nevedel, že on to... Ja som myslel, že on pôjde akurát do tej vody. A on proste... On nešiel. Moja smola. Ja som blbý fakt. Dúfam, že ja idem radšej voliť mapu, lebo tá mapa bola fakt... Nie tá, čo
táto vyzerá dobrá. Toy chest. To nie je zlé. Kamo, typkovia mi tu zavadzajú. 8 z 8 hráme. Challenges, teraz musíme vyhrať, hoši. Všetci teraz my fandíte, aby sme vyhrali. Tak sme lebo niekto musí proste hneď získať iba bloky a hneď sa stáva a zhodí ma. Ja toto neznášam. Kamo, keď hráme taký mierny, ja to idem tiež robiť, že proste získam bloky. Ja neznášam týchto typkov, kamo. Neznášam. To je v kuse ten istý typek, ja ho poznám. On musí každý deň hrať, keď hrám aj ja. A proste on ma vždycky proste ide ku mne a zhodí ma. Nechápem ho. Ajajaj, kamo, čo je toto za mapa? Toto bude hrozná mapa podľa mňa. Tuto som ešte nehral ani raz. Tu je typek. Jaže kde je typek a on proste do mňa hituje. Ja by som blbec proste. Blbček. No vidíte, o tomto som vravil, že proste Elytra tu je raz za čas. Toto si dám. OK. To je ďalšia, reálne to nechápem, prečo sú tu Elytry. A 2 dokonca. Elytra je taký geniálny item, ale už... Ja už mám Elytru očividne. Teda helmu, ja som blbý, fakt. Enchantovaný meč, toto si zoberiem. Toto. Nejaké bloky sa budú hodiť. Zranie sa bude hodiť. Ja tu ešte čestka, kamo, tu je hrozne veľa tých čestiek. Tak, 35, ale nemám najlepšie veci. Akože mám armordy, to je dobré. Ale nemám mečka. Ja musím craftiť. Ja mám tak aj čosi dreva. Kamenný meč. Kamenná sek. Kamenná sekera. Ideme na stred. OK. Nemám najlepšie veci, dúfam, že ma tu niekto nezačne hadzovať vajíčkami, ale to je jedno. Alebo snehovými gulami, lebo aj to už sa mi stalo. Ja neviem, prečo tých typkov mám najradšej, aby som ich zabil, ale oni zabijú skôr mňa spíš. Je tu enchantable? Nie. Ale armored. Bučík. Toto. Cobblestone. Tu je čo? Enchant. Table. Jo. Ten sa mi hneď položím. Ja neviem, čo nemám za veci.
henten. Už je len henten. Je tu je typek. Kurňa. No, prčic. No, tak ja už sa asi s vami lúčim. Toto bolo dobré video a tak zatiaľ čus. Užite si Veľkú noc vlastne. A dúfam, že ste dostali i niečo dobré a zatiaľ čus. Oh my gosh.